V rozhovore pre Topky vítam kandidáta na post primátora mesta Bratislava, pána Martina Winklera. Pekný deň prajem. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie na rozhovor. Tak pán Winkler, poďme na to zostra. Ako konkrétne plánujete zredukovať dlh Bratislavy a vrátiť mesto k vyrovnanému rozpočtu? No, pozrite, dlh Bratislavy narastol za primátorovania pána Vala viac ako o 100%, viac ako o 100 miliónov. Ale popri tom narastli aj príjmy Bratislavy. Keď začínal, tak príjmy Bratislavy boli niekde okolo 360 miliónov. Dnes rozpočet na 2026 sme schváľovali vo výške 760 miliónov. Čiže ten príjem výrazne narastol a to je jeden zo spôsobov, ako ten dlh, ako zvyšovanie toho dlhu zastaviť. Čiže keď máme veľký príjem, nepotrebujeme brať toľko úverov, čo v súčasnosti samozrejme, že nevidno. Ten trend je dnes vyšší príjem a vyššie úvery, stále viac a viac. Ako keby nám tie peniaze nikdy nestačili. Ja si myslím, že keby sme mali rozpočet pri súčasnom vedení mesta aj miliardu, tak aj tu dokáže pán Balo minúť a ešte sa zase zadlží. Takže ten príjem narastá. No a potom treba samozrejme, že pracovať na tých výdavkoch, ktoré sú za mňa enormné. Dnes tie výdavky sú také veľké aj preto v tomto roku, teda v budúcom roku rozpočet, ktorý sme schválili, lebo je predvolebný. Cítiť tam vôňu predvolebného asfaltu, predvolebné kochlíky a rôzne predvolebné aktivity. Takže preto sa musíme viac a viac zadlžovať. No, čiže treba šetriť na zamestnancoch, treba poriadne preveriť zmluvy a to navyšovanie dlhu sa určite dá zastabilizovať a zastaviť. Čiže to, ako ten dlh narastá, vieme si predstaviť, že najviac vidíte v tých úveroch možno? Tak samozrejme, že ten dlh mesta narastá tým, že mesto si stále berie väčšie a väčšie úvery. Ja si myslím, že mali by sme sa zakrývať takou perinou, no ako máme. A nie na štýl socialistov, že však keď nám to nevychádza, zoberieme ďalší úver a zoberieme viac a viac zamestnancov, lebo to dnes vidieť napríklad len náklady na magistrát pri nástupe súčasného vedenia, pri nástupe pána Vala, boli 25 miliónov, dnes sú 75 miliónov. Trojnásobné. A to je vidieť aj v počte zamestnancov, ktoré tam sú. A ten narastol zhruba o 100%, z 500 na 1 000. Takže treba vedieť rozumne hospodáriť a potom ten dlh sa dá zastabilizovať. Aké ďalšie tie výdavky tam možno vidíte konkrétne za tie najproblematickejšie? Tak no pre mňa je jeden z najväčších problémov nafúknutý aparát mesta. Ten žere obrovské množstvo peňazí. Tam na budúci rok je nárast na výdavky magistrátu 42 miliónov eur, čo je absurdný nárast. Ďalej vidím, že ja poukazujem na rôzne predražené zmluvy. Veľa som praníroval aj nákup energií, čiže nie hodnoty, ale teda nákup dodávky energií a tam mesto platilo o 2,8 milióna ročne viacej. Ako platí potom, ako som to začal pranírovať. To bolo po dobu 5 rokov. Tam sa podarilo za 5 rokov minúť o 14 miliónov viacej. Potom, ako som to praníroval, sa to seklo a mesto šetrí 2,8 milióna ročne. Čiže tých zmluv, kde mesto platí príliš veľa, je strašne veľa a tam, kde zase má účtovať, tam účtuje príliš málo. Napríklad taká stará tržnica, kde tá tržnica je prenajatá za 1 euro ročne a tá partia ľudí, ktorú tú tržnicu má prenajatú, to sú ľudia od pána primátora, je to občianske združenie, z ktorého vyšiel pán primátor, tak tá si účtuje len za čiste len za dvojdňový prenájom 10 000 eur, čo je nepochopiteľné a prenajatú má za euro, to je menej ako stojí bežného Bratislavčana jeden polhodinový lístok na MHD. Čiže tie miesta, kde sa dá ušetriť je veľa a kde sa dá získať je takisto veľa. A my sme videli aj také pomerne kontroverzné video pána Vala, ktorý tak veselým spôsobom to povedzme prezentoval tie výdavky mesta aj príjmy. Ako ste vnímali možno? Je toto spôsob, ako komunikovať s voličmi možno? Nový spôsob? Ja si myslím, že primátor by mal mať úroveň, kultúru, kultivovaný prejav. Samozrejme, že to bolo cieľené na mladších voličov, ktorých by chcel takto osloviť a zaujať. A oni sú, a celá to jeho zoskupenie, ktorému robí PR, je určite šikovné a v marketingu sú vynikajúci a vedia, čo robia. Ale myslím si, že u dospelých, triezvo uvažujúcich ľudí toto skôr zanechalo nejakú negatívnu pachuť. Takže
Viete, a tie výdavky sa dajú, alebo tie príjmy sa dajú prezentovať rôznym spôsobom, tie dáta sa dajú rôzne ohýbať, ten Excel alebo ten papier znesie všetko. Keď prinúčite nejaký mestský podnik, aby si zobral úver na miesto mesta, tak mesto potom vyzerá vo všeobecnom vyjadrení lepšie, lebo ten úver toho mestského podniku sa nezarátava do úveru mesta. Napríklad také, že mesto vytvorilo podnik, že technické siete, ktoré spravuje svetlá, osvetlenie napríklad mestské, a to si zobralo úver viac ako 10 miliónov eur na výmenu nového osvetlenia, čo je perfektná vec, lebo však tam sa bude šetriť aj na energii. Ale ten úver už nespadá do úveru mesta, čiže mesto vyzerá, že si nezvýšilo dlh, ale na konci dňa ho bude musieť zaplatiť, lebo tie technické siete sú čiste závislé od mestského rozpočtu. Čiže ten úver bude stále platiť mesto, ale nevykazuje ho ako svoj dlh. Čiže takýmto rôznym manipulatívnym spôsobom sa ten úver opticky znižuje, ale reálne narastol zo 186 v minulom roku na 230 miliónov v tomto roku. To je 24% nárast za jeden rok. A je to vidieť aj na úrokoch, ktoré sa platia. V roku 2023 sa platili úroky 1,6 milióna a v roku 2026 sa budú platiť 7,9 milióna. Len úroky, to je 5-násobný nárast, a to je abnormálny nárast za 3 roky, a to je každý rok na úrokoch bankám jedna športová hala alebo jedna kompletná rekonštrukcia školy. Čiže a tam je vidieť, ako ten dlh reálne narastá, ako tie úroky narastajú. Čiže to sa nedá skovať. Máte predstavu, ako by ste možno presmerovali úspory z verejných výdavkov napríklad na sociálne bývanie či infraštruktúru? Vieme, že tí mladí sa tu možno aj viac zgrupujú rodiny s deťmi a tak. Sociálne bývanie je, povedzme, pre tých sociálne slabších. Ja som hovoril o tom, že napríklad na ulici pri Habanskom mlyne na Patronke jedna budova, ktorá z 80% patrí mestu. Je tam 42 prázdnych nevyužitých bytov, ktoré mesto nevyužilo, nezrekonštruovalo, tie byty chátrajú. Je tam nejaký súdny spor, ale mesto ako väčšinový vlastník si môže tie byty zrekonštruovať a neurobilo to. Proste tam stojí 42 bytov vhodných na sociálne použitie. Napríklad v Záhorskej Bystrici bol projekt župy mesta a Záhorskej Bystrice, kde bol vyčlenený pozemok, kde mali stať 2 senior housey pre starších s Parkinsonom. Ktorú mala robiť župa, mala tam byť škola, alebo teda škôlka, ktorú malo stavať Záhorská Bystrica, a mali tam byť sociálne byty, ktoré malo stavať mesto. Boli 4 milióny eur vyčlenené z externých zdrojov, nejakých fondov, ktoré mala župa k dispozícii. Mesto malo za 4 roky priviesť len siete inžinierské k tomu pozemku. Za 4 roky nebolo schopné to spraviť. A 4 milióny sú fuč kvôli tomu. Ten projekt sa bude realizovať, ale bohužiaľ z vlastných peňazí. Čiže to je zase zvyšovanie dlhu. A to je to antisociálne cítenie mesta, kde mohlo vybudovať sociálne byty, ale vykašľalo sa na to, alebo boli neschopní, neviem. Čiže tie zdroje aj sú, ale tie projekty sa nevedia realizovať. Za mňa je sociálne bývanie, alebo teda nájomné bývanie v meste úplne poddimenzované. Treba si zobrať príklad vo Viedni, kde to perfektne funguje, ale u nás proste, keď vidíme, že električka sa buduje x rokov a nevie sa dokončiť, tak neočakávam, že bude mesto vedieť dokončovať nejaké pravidelnosti, aj napríklad sociálne bývanie. Teraz sa urobil jeden dom na Muchovom námestí a to je v podstate všetko. Nič viac sa neurobilo. Takže áno, treba tie zdroje vedieť presunúť aj na sociálne bývanie, aj do infraštruktúry, čiže opraviť ciest, budovanie nových električkových trátí a teda. My sme si všimli aj v tých vašich opatreniach, že vy tam navrhujete prijatie viacerých mestských policajtov. Koľko a s akým rozpočtom počítate v tomto prípade? Viete, bezpečnosť je dnes veľká téma. Jeden novinár na začiatku roka hovoril o tom, že mesto si robilo prieskum a vyskočilo, že bezpečnosť je téma, ktorá ľudí trápi a zaujíma, a hovoril, že za chvíľku začnú videjka na tému bezpečnosť. Čo sa aj potvrdilo, začali videá, začali besedy, konferencie, vyjadrenia, ale to bezpečnosť v meste určite nezlepší. Ak chceme zlepšiť bezpečnosť v meste, treba začať s mestskou políciou. Musíme mať viacej mestských policajtov. Tvrdenie, že najviac mestských policajtov v uliciach, je lož. V bratislavskej mestskej polícii chýba podľa vyjadrení náčelníka 160 policajtov.
To je obrovské množstvo, do ideálneho počtu 500, čiže zhruba 340 policajtov, chýba 160. No a prečo ich nemáme, si povedzme? Nemáme ich preto, lebo majú katastrofálne podmienky, v ktorých pracujú. Napríklad ja som bol na inšpekcii v Starom Meste, to si neviete predstaviť. Plesnivé, jedna sprcha pre všetkých, jeden záchod pre všetkých, to sa bavíme ženy a muži. Oni si musia za vlastné kupovať teplé oblečenie, nohavice, taktické vesty, úzdra na vysielačky, na putá, obušky, majú prastaré uniformy, majú príšerné podmienky, nízke platy, tak ja sa nedivím, že tých policajtov je málo. Čiže ak chceme zlepšiť bezpečnosť, musíme začať najprv s väčším počtom policajtov. Viete, koľko je hliadok na Podunajské Biskupice a v Rakúňu, kde žije zhruba 42 000 ľudí? 0. Keď tam prídu mestskí policajti, musia prísť z Ružinova. Je tam v Pentagóne nová policajná stanica, ktorá je ale stále zatvorená. To je nefungujúca policajná stanica. V Starom Meste v piatok večer sú 2 policajné hliadky. 2. To absolútne nestačí, aby tam bol poriadok. Takže musíme im zvýšiť rozpočet. Ja som aj pri hlasovaní o rozpočte na budúci rok navrhol zmeny, kde by sa zvýšil by sa príjem mestskej polície o 12,5 milióna, čo bolo zásadné navýšenie. Našiel som aj kapitoly, z ktorých sa dá bez problémov zobrať. Navrhol som, bohužiaľ, a poslanci pána Vala to odmietli a tvrdí sa, že ako sa veľmi navýšil rozpočet mestskej polície. To je ďalšia lož. Navýšil sa o 9%. Z roka na rok o 9%. Ale keď som hovoril o tej predvolebnej kampanii z rozpočtu mesta, tak keď sa pozriem na cyklotrasy, tie sa navýšili o 100%. A keď sa pozriem na predvolebné kochlíky, tie sa navýšili o 500%. Keď sa pozriem na rôzne opravy, nie zrovna zásadné opravy, ktoré treba, o 16 miliónov. Keď sa pozriem na výdavky magistrátu, o 42 miliónov. Ale rozpočet mestskej polície o 1,4 milióna, 9%, čo je len kozmetická úprava. Čiže ak chceme reálne zvýšiť bezpečnosť, musíme tej mestskej polícii dať viac peňazí, aby mohla mať viacej kvalitných policajtov, aby mali nové uniformy, aby sa cítili dobre a aby aj mali rešpekty policajti. Takže za mňa asi toľko k tomu. Reagujete týmto krokom možno aj na ten medializovaný nárast tých krádeží v prevádzkach, ktorý hlasia niekto tí prevádzkari? Viete, ja by som tú bezpečnosť rozdelil na dve veci. Jedna vec je novela trestného zákona, ktorá hovorí o tom, že do 700 eur to v podstate nie je trestný čin a môžete dokola kradnúť, čo je veľmi zlé. Je to zlé pre obchodníkov, ktorým kradnú v obchodoch, je to zlé pre bežných obyvateľov, ktorým kradnú bicykle. To je nárast krádeží. A to však podľa môjho názoru nesúvisí s pocitom bezpečia. Keď idete po Kamennom námestí, moja manželka, keď ide večer po Kamennom námestí, tak má strach, lebo sú tam neprispôsobiví obyvatelia. A to sú dve rozdielne veci a nesúvisia podľa môjho názoru spolu. Tá novela trestného zákona hovorí zvýšila počty krádeží, treba ju podľa mňa určite zmeniť, je to zlé, ale tá kriminalita, že bojím sa aj z polície, že ma niekto napadne, prepadne, tak tá s tým nemá nič spoločného. To sú dve samostatné veci, ktoré treba pochopiteľne obidve riešiť. Mm-hmm. Vy máte aj novú stranu Dunaj, ktorá teraz ako už vznikla. Akú podporu možno očakávate v mestských častiach v komunálnych voľbách v roku 2026? No, stranu Dunaj sme založili a v pondelok 17. novembra nám ju zaregistrovali. Je to veľmi pekná symbolika. A očakávam veľkú podporu. My keď sme zbierali podpisy, chodili sme po mestských častiach a cítili sme veľký záujem ľudí. Veľa ľudí nám dávalo podpis, veľa ľudí nám hovorilo, ako veľmi nás podporujú. Cítime už únavu zo súčasného vedenia mesta, že ľudia chcú zmenu a očakávame veľkú podporu. Budete možno spolupracovať s existujúcimi niektorými politickými stranami, alebo preferujete možno nejaký ten samostatný prístup nezávislej mestskej platformy? No, ja chcem zdôrazniť, že my sme a budeme apolitickí, čiže tú stranu zakladáme len na Bratislavský komunál, aby sme sa vedeli združiť pod nejakú značku, aby vedeli, že tento poslanec alebo tento starosta, keď bude mať za menom Dunaj, je z nášho zoskupenia, aby nás ľudia vedeli lepšie identifikovať a nechceme sa spájať so žiadnymi politickými stranami, čiže nejdeme sa spájať ani so súčasnou opozíciou, ani so súčasnou koalíciou. My chceme riešiť Bratislavu a nám je jedno, kto nám dá hlas, či nám dá hlas volič PSK alebo Smeru alebo hoci ktoré iné strany. My to nerobíme žiadny rozdiel, my chceme byť ako správcovia domu
a chceme sa starať o všetkých bez rozdielu ich politického vnímania rovnako a budeme si vážiť hlas každého Bratislavčana. Takže nejdeme riešiť veľkú politiku a nechceme ani podporu žiadnych politických strán iných. V súčasnosti v Bratislave ubuduje parkovacie miesta. Aké riešenia navrhujete v rámci bratislavského parkovacieho asistenta, ktorý je známy pod skratkou PAAS? No, toto je veľký problém, že v zónach, kde sa zavádzajú parkovacie miesta, štandardne ubúda 25 až 30 parkovacích miest, čo je pre mňa nepochopiteľné. A namalujú sa tam, namiesto boxov vznikajú také tie dlhé prerušované čiary, ktoré tiež kradnú miesta, lebo keď niekto zaparkuje 1,5 metra trošku inak, už sa tam nezmestí auto. Vidím to bežne v meste, že napríklad tie boxy berú miesta. A s parkovacou politikou mám zásadný problém v tom, že je veľmi neférová. Urobil som obrovské množstvo zmien, ktoré by to parkovanie zlepšili, vám môžem kľudne povedať. Napríklad by som zlúčil zóny, ktoré sú veľmi malé, čiže človek nie je len cudzenec vo vlastnom meste, dokonca je cudzenec vo vlastnej mestskej časti. Tie parkovacie zóny sú extrémne malé, idete 500 metrov na nákup, už tam musíte platiť. Zlúčil by som zóny na veľkosť mestskej časti, predložil by som 2 hodiny bonusových kariet na 4 hodiny, návštevníckych zo 100 na 300. A za ďalšie, áno, je tam povedzme výnimka starého mesta, toho najúžšieho centra, kde by bol veľký nápor, tam by to zostalo v inom režime. Za ďalšie mi prekáža to, že niekto napríklad býva v Ružinove, má trvalý pobyt v Ružinove u rodičov, presťahoval sa, odišiel z rodičovského hniezda, býva v Karlovke, nemôže tam parkovať, lebo má trvalý pobyt tu. Dovolil by som ľuďom raz za rok si určiť, kde chcú parkovať, pokiaľ majú trvalý pobyt v Bratislave. Nevidím v tom žiadny problém. Treba v tomto ľuďom vychádzať v ústrety. Pokuty mi prídu takisto drakonické, vo Viedni sú výrazne nižšie. A tam by som tiež sa snažil tie pokuty výrazne znížiť. Viem, že to nie je len rozhodnutie mesta, ale je to celoslovenská legislatíva. Tam by som loboval za to, aby tie pokuty mohli byť nižšie. Aby to nebolo tak, že zaparkujete a uplynie vám tá doba a za 2 minúty po uplynutí máte hneď nálepku. Bol by som OK s tým, že by sme dali napríklad jednu parkovaciu amnestiu za jednu pokutu ročne, by sme vedeli odpustiť, pokiaľ platíte pravidelne a raz zabudnete, vedel by som byť tolerantný a vedeli by sme odpustiť. Tých zmien je tam nespočetné množstvo. Ja si myslím, že parkovacia politika musí byť, pravidla musia byť, ale tak, ako to je nastavené dnes, sa mi nepáči. Minule som čítal vyhlásenie pána Vala, ešte predvolebné, že parkovacia politika sa bude zavádzať len tam, kde je to nevyhnutné. Dnes sa však zavádza všade, plošne, aj tam, kde nebol problém s parkovaním. A bude sa zavádzať až potom, ako sa postaví veľké množstvo záchytných parkovisk. A ja teda som nezaregistroval to veľké množstvo, teraz som zaregistroval, že na Dlhých dialoch sa otvorilo parkovisko, kde pribudlo 35 parkovacích miest, čo je výsmech. V tej lokalite, kde sa tam zavedlo pás parkovanie, zmizlo kvôli tomu, ako sa to nastavilo, výrazne viacej ako tých 35 parkovacom dome. Čiže áno, treba najprv postaviť parkovacie domy a treba ten pás zavádzať len tam, kde je problém s parkovaním a nie všade unblock. Ja chápem, prečo sa to robí, to sú samozrejme, že viete, peňažky do rozpočtu mesta, ale nemyslím si, že to je správne a nechcem, aby Bratislavčania sa cítili, že sú potrebujú byť podojení ako krava všade za to parkovanie. Nepríde mi to fér, treba to určite nastaviť lepšie, férovejšie, korektnejšie. Ktorý z tých mestských častí možno pociťuje toto parkovanie tak viac natlakové? Najviac asi? No tak asi najvypuklejšie to je v Starom meste, lebo tam sú aj najvyššie ceny. Tam sa platí aj non-stop za noc. Ja napríklad na adrese, kde bývam, tak za mnou je slepá ulica, na ktorej sa doteraz bez problémov parkovalo. Padla do systému pás, ale nie je na nej vyznačený ani jeden box. Čiže tá ulica je teraz bez možnosti parkovania, lebo máte síce rezidenčnú kartu, ale nemôžete tam parkovať, lebo tam není to parkovanie vyhradené. Takže zmizlo obrovské množstvo parkovacích miest. Počúvam, že v Petržalke, napríklad v okolí Furdekovej, že v Karlovke zmizlo. Všade, kde sa zavádza, veľké množstvo ľudí s tým nesúhlasí. Ja viem, že im to zmení nejaké návyky, ale keby to bolo nastavené férovo, tak tí ľudia s tým problém podľa môjho názoru mať nebudú. Ako by ste možno zabezpečili, aby výhody Bratislavčana v parkovacej politike boli spravodlivé a neviedli možno k nejakým nerovnostiam? Tak ako som hovoril, že
že tí Bratislavčania by mali mať povedzme nielen 2, ale 4 hodiny zdarma, že by mohli parkovať ako rezidenti v celej svojej mestskej časti v porovnaní s ostatnými. Ale zase musíme brať do úvahy aj to, že sú to aj podnikatelia, ktorí sú napríklad živnostníci, ktorí chcú ísť niekomu a opraviť niečo a musia platiť veľké peniaze. Čiže dal by som im možnosť, alebo aj ostatným, ktorí napríklad sestričky chodia do nemocníc, do polikliník, kde parkujú a za mesačné parkovanie by dali 200 eur a proste sa im to potom neoplatí. Dal by som možnosť ľuďom napríklad kúpiť ročnú kartu, zvýhodnenú kartu alebo polročnú kartu, ktorá bola výrazne výhodnejšia. Môžu parkovať v tých zónach potom za ten jednorazový poplatok. Treba myslieť aj na služby od ľudí, ktorí prichádzajú, ktorí nie sú Bratislavčania, a treba im tiež umožniť sem chodiť, lebo potom napríklad trpí biznis. Není tu dosť ľudí, ktorí by pracovali, lebo sa im to neoplatí tu parkovať a vyhodiť 200 eur a majú príjem 1500. To je proste nemysliteľné. Ale áno, Bratislavčanov treba zvýhodniť, lebo sú tu doma a prišlo by mi fér, aby mali výhody oproti ostatným. A to je napríklad to, že by som predložil z 2 hodín na 4 hodiny. Vy v programe spomínate aj mobilné zásahové týmy pre opravy chodníkov a ciest. Ako rýchlo by mali zasahovať? Aký je na to rozpočet možno? No momentálne na to rozpočet nie je žiadny a je to jedna z takých vecí, ja mám rád rýchle, jednoduché riešenia. To by neboli opravy, kompletné opravy ciest, ale boli by to opravy výtlkov, chodníkov, idete v starom meste po chodníkoch a tam sú obrovské jamy. A to nie sú drahé opravy. Tak by proste boli 2, 3, 4 skupiny majstrov, ktorí boli zamestnaní povedzme v komunálnom podniku, mali by na to výbavu. Ľudia by nahlasovali, kde sú najväčšie problémy. Do 2 týždňov by museli prísť, opraviť, vyrezať, vyasfaltovať, opraviť nejaký obrubník. To sú drobné zásahy a rozpočet by mohol byť radovo nízke množstvo miliónov. Do 5 miliónov si myslím, že by to malo bez problémov stačiť. A pri tak narastajúcom rozpočte a narastajúcich príjmoch mesta, aké sú, si myslím, že by to nemal byť problém a veľmi veľa ľudí by to ocenilo, takéto rýchle zásahy. Viem, že je to technikália možno, ale ako by to tí ľudia možno nahlasovali nejakým príspevkom na sociálnej sieti alebo nejakou appkou? A treba vytvoriť aj mestskú appku. Nejaké produkty sú, nefungujú. Dalo by sa to možno robiť aj cez pás, kde by ľudia mohli nahlasovať takéto najväčšie problémy a jednoducho by sa to rýchlo riešilo. Tá komunikácia mesta je zásadná. Niektorí hovoria, že komunikácia mesta sa zlepšila, ale komunikácia mesta nie sú PR videá primátora. Komunikácia mesta je, že vy keď sa obrátite na mesto so svojím problémom, dostanete aj v krátkom čase adekvátnu odpoveď. A toto nefunguje. A toto nefungovalo ani pri tých nahlasovaniach tých oprav, ktoré treba realizovať. A toto by som určite zásadne vylepšil, aby ľudia pociťovali, že to mesto na nich nekašľa, že dostáva od mesta spätnú väzbu a že sa ten problém reálne aj vyrieši. Ako zamýšľate komunikovať svoje finančné a bezpečnostné plány s Bratislavčanmi, aby mali istotu, že nejde len možno nejaké PR-ko? Viete, tak ja o tom hovorím aj s vami, hovorím o tom verejne, hovorím o tom vo videách, na sociálnych sieťach. Úplne transparentne ja hovorím, že treba na jednej strane znižovať náklady na administratívu, že treba preveriť predražené zmluvy, o ktorých tiež verejne hovorím, treba preveriť hospodárenie mestských podnikov, o ktorých hovorím, tam sú obrovské úniky a treba potom zvyšovať príjem mesta nie zvyšovaním daní, ja hovorím, že dane z nehnuteľnosti určite najbližšie 4 roky zvyšovať nebudem, ale mesto má možnosti aj rôznych iných príjmov a toto všetko, keď sa dá dohromady, tak ten rozpočet bude oveľa väčší priestor v ňom bude na projekty, ktoré sú prospešné pre Bratislavčanov. Takže ja to komunikujem transparentne a hovorím o jasných veciach, kde chcem znížiť, kde chcem zvýšiť a neviem si predstaviť žiadny iný. Ja tu nemám teraz nemám tu rozpočet mesta, kde by som vám to ukázal, ale ak ma niekto záujem, bez problémov vysvetlím konkrétne detaily, kde by som ubral, kde by som pridal. Rozhodne by som ubral na tých marketingových výdavkoch, a posledne by som tie, ktoré sú dôležité na lepšie žitie v našom meste. Možno ktoré nie sú také, že to hneď uvidíte, ako napríklad tí policajti. Tam sa nedá spraviť videjko, že tuto som posadil nejaké trávy, ale to je dlhodobá práca, ktorá prinesie ovocie až za nejakú dobu. A to napríklad postradám dnes v meste. Tak vám ďakujem za rozhovor.
Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a možnosť porozprávať sa o Bratislave.